To moje vinárčenie sa od začiatku uberalo takým klasickým štýlom. Používal som všetky dostupné technologické postupy a prípravky do toho vína. Proste taký učebnicový typ výroby vína. To víno bolo fajn, ale postupom času som zistil, že ma to nenaplňa vyrábať vína také, ako vyrábajú všetci ostatní. Skutočne trvalo to fakt tých možno dnes už 10 rokov. Som prešiel aj v tých vinohradoch na štýl ekologického hospodárenia. To znamená, že som vylúčil absolútne chemické pesticídy a používam už druhý alebo tretí rok prípravky na ochranu viníc certifikované pre bioprodukciu. Medzi vinármi, ale už aj vinárskou verejnosťou je veľmi známa fráza, že víno sa rodí vo vinohrade. Je na tom veľmi veľa pravdy, ale treba si uvedomiť, že tých štýlov pestovania toho hrozna je veľké množstvo. Moje vinohrady pestujem v ekologickom režime, to znamená, že používam na ochranu proti hubovým chorobám prípravky schválené pre bioprodukciu. Tieto postreky pôsobia predovšetkým fyzikálne na povrchu rastliny a vytvoria prostredie nehostinné pre tú hubu, pre infekciu mučnatky alebo perenospory. Rozdiel medzi tým konvenčným vinohradníctvom, od ktorého sa už upúšťa dneska, a tým ekologickým, hlavne v tom manažmente toho zatrávnenia medziradí, je pri tom konvenčnom type bola tá pôda udržiavaná absolútne bez nejakého zatrávnenia, bez burín, a tým pádom tá pôda bola mŕtva a bola strašne náchylná na eróziu. Tam jednoducho prišli prívalové dažde a množstvo tej kvalitnej pôdy bolo odplavované. V našich klimatických pomeroch sa ukazuje, že je výhodné mať každé druhé medziradie zatrávnené a každé druhé medziradie plečkovať. Je to hlavne kvôli tej vláhe a zrážkovým pomerom v tej danej oblasti, aby teda ten vinič netrpel nedostatkom vláhy. Ekologické postreky majú samozrejme aj svoje komerčné názvy, ale chemicky sú to napríklad výluhy z morských rias alebo prášok do pečiva, kokosové mydlo, pomarančový olej, vodné sklo. No a ako som spomínal, sú to prípravky, ktoré pôsobia na povrchu tej rastliny a vytvoria nehostinné prostredie pre tú hubu. Okamžite po aplikácii tohto postreku je to hrozno pre človeka použiteľné na jedenie, na výrobu vína a čokoľvek, a preto som sa rozhodol ísť týmto smerom, lebo moje deti hocikedy môžu vybehnúť do toho vinohradu a dať si z toho hrozna bez akéhokoľvek rizika, že to bolo predtým postrekané.